Tak je to fantastické. Tomáš nás nabudil tým gólom v tretej tretine hneď na začiatku a potom samozrejme obrovský gól na konci v podstate v tom overtime. Tak všetci sme vyskočili na led, sme sa začali radovať, lebo takéto niečo asi nikto nečakal a samozrejme sa z toho veľmi tešíme. Tak je pravda, že sme tam poskali, bola to taká emócia, všetci sme vyskočili na led a fakt sme sa začali radovať a potom, keď ešte si vyžiadali v podstate challenge, išli si pozrieť ten gól, tak nebolo nám všetko jedno, ale verili sme, že to nám padlo. Potom, keď sme videli už na obrazovke hore, že to bolo nechtiac od Korčule, tak ja som veril, že to musí byť gól a samozrejme sa tešíme z toho. Tak je to fantastické. Veľa ľudí tomuto týmu moc neverilo a nakoniec sa objavíme proti najlepšiemu týmu momentálne na svete. V dvoch zápasoch, možno v troch, takže my sme radi, kde sme. Sme sa dostali do finále, je to obrovský úspech a samozrejme urobíme maximum, aby sme možno ešte niečo prekvapili. Tak nás to teší, my sa snažíme reprezentovať naše malé Slovensko a ja si myslím, že ľudia možno nám niektorí moc neverili, ale teraz si myslím, že sleduje viacej ľudí a my sa z toho tešíme samozrejme, že sme tu, kde sme a teraz budeme hrať proti tým najlepším, takže ešte raz ďakujeme za podporu. Samozrejme je to špeciálne, momentálne sa tešíme z toho, že sme postúpili cez Švédov a trošku si to užijeme, ale naopak už potom zajtra budeme musieť prepnúť a chystať sa na silný kanadský tím a budeme sa snažiť prekvapiť. Tak neviem, nejaká oslava, či bude, nie je na to čas zase, kebyže viacej dní voľnejšia, tak by sa možno niečo dalo, ale momentálne na veľké oslavy nie je čas. Ešte v podstate ani sme nič nevyhrali, takže iba sme vo finále, zatiaľ si to užijeme, ale uvidíme, čo sa stane po turnaji.